to by sa ti hodili, drahá. Mária Luise, opatrne. Na to zebra škvrnita bola ulovená vo veľmi vysokých Tatrách. Pardon. Na Štrovom plese. Kapitán Kodan! K vašim službám! Kodan. Čo to mala znamrnať, tebuta tot? S kým? Tebuta tot. Akože naozaj tota, akože absolútne vôbec. A preto ja hovorím, že ja mám problém aj vizuálne. Tota. Ona je jedno veľké sklamanie pre mňa. Jak možné je, že tak postrielená líška nechá sa zajať amatérskou chamradinou s dvojnickou brndou? Prepadli nás od zálohy, naša existencia. Tak, ty mala po zálohu. A kde bola doteraz, Kuťa Káky? No, naháňali sme zbojníkov, vaša explikácia. A chytili ste? Nič. Nakákala do ruka a nepustila k vode. Nelenže ty psiska pršivé okúpala moja horálka, ale ešte aj ona vyrúbabraná a vypálená. A ktorá chamratina za to mohla? Kuťa Káky! 20 plesko to byčom! 30. 35. 17. 40. Dobre, ale iba keď sa môžem byčovať sám. Ne. Pleskotať byčom bude kapitán Kodan. Aby ona vedela, čo sa stalo, keď ona zlyhala.